Takže opäť mi do komentárov prišla jedna krásna perlička. Ty si riadny pohlavný rozmnožovací orgán. Dobre, takže krásny úvod máme za sebou, ale dovolím si ísť od konca tohto komentáru. Píšeš mi tu, že skúsi to a rád by som sa pozrel, ako by si ty jazdil s taxikom po Bratislave. Takže taxikom jazdím po Bratislave viac už ako 2 desaťročia, od októbra roku pána 2003. Takže si skromne dovolím tvrdiť, že za tú dobu sa niečo na mňa nalepilo. Takže poďme sa na to pozrieť, aké sú alternatívy, namiesto toho, aby musel na teba autobusár vytrubovať a ty si mu odtruboval naspäť. Po prijatí objednávky si skontroluješ, či sa náhodou miesto, kde sa nachádza zákazník alebo kde dal bod vyzdvihnutia, nenachádza na mieste, kde nie je možné zastavenie alebo státie. A v prípade, že to tak je, stlačíš tlačidlo chatu alebo tlačidlo telefónikov a kontaktuješ zákazníka, že stojí na mieste, kde sa nedá vyzdvihnúť a ponúkneš mu náhradnú alternatívu na základe tvojej znalosti miestopisu, či by sa nemohol presunúť tam, že je to aj pre ňo bezpečnejšie, aj pre teba. Ak sa ti napriek tvojim snahám nepodarilo sa skontaktovať so zákazníkom, pokračuješ teda na objednávku a v prípade, že je to zastávka, tak budeš vidieť, že či sa zákazník nachádza na zastávke alebo nenachádza na zastávke. V prípade, že sa nachádza na zastávke, gestikuláciou mu naznačíš, aby sa presunul za tebou a zaparkuješ až za označníkom. Keby si náhodou nevidel, čo je označník, je to taká šedá tyčka, na konci ktorej je nakreslený autobus. A v prípade, že sa zákazník na zastávke nenachádza, stlačíš tlačítko parkovanie všade a vizuálne skontroluješ okolie, či sa náhodou k tebe niekto neblíži. Ak sa nikto neblíži a zákazník intenzívne ignoruje tvoje žiadosti o komunikáciu, zákazku vieš beztrestne zrušiť s dôvodom nie je možné parkovanie na mieste vyzdvihnutia. Pevne verím, že ti môj návod pomohol, ušetríme si klaxony do budúcna a že taxikovanie ti pôjde podstatne lepšie, ako ti ide gramatika.